Nie, ja som na sračku. Na sračku, páni. Tak rozprávajte vy, lebo ja nevládzem ani myslieť. Ja mám zapnutý mikrofón, takže... Takže krič. Pôjdem sem, aby ma bolo počuť. Priatelia, dobré ráno z útulne pod Kečkou. Áno. Krásne dobré ráno z útulne pod Kečkou. Dobre, ale taký si bol nerozhodný s tým názvom. Tak hej, včera sme boli... Musíme byť exaktní s tými názvami, lebo vznikli tu okolo toho konflikty. No, takže... Ale vidno, že si to naštudoval, takže... Hej. Ináč to som sa cítil ako kedysi pred tabulou v škole, že odpoveď, dúfam, že bola na jednotku. Spotený, hej? Troška pazuchy mi idú, ale... No, Sarinku na mne je vidno. Sme tu, však nás troch, Mirka, Johnnyho a moju maličkosť poznáte. A Miška už tiež troška poznáte z live streamov, tí, čo ste videli. Ale dnes je tu s nami Miško z Living Slovakia. Čaute, priatelia, von týchto parádnych chlapov, ktorí akože brutálne bomby idú a majú moju čest, uznanie. Proste, ja som to včera zažil, že ako som sa vytrápil tu, keď som išiel mimo chodník a proste bolo to... No, trošku som precenil tiež svoje sily, čiže ja už som to predtým hovoril, že naozaj opakuje sa to stále, že treba proste v tej zime všetko trvá dvakrát toľko a proste netreba preceniť si sily a už keď je človek v nejakej zlej situácii, tak treba si nájsť najbližší bod. Nie úplne ten akože konečný cieľový, ale nejaký bod, po ktorý človek príde, potom si určí ďalší, hej. Samozrejme sa predýchať a tak a mne sa včera podarilo s tými dvomi batohmi sem dostať, hej, tak za čo som rád. A som šťastný, že sme sa tu stretli. To je piatý. Apropo dva batohy, za tie sme my viac radi, pretože po včerajšom veľmi, síce peknom, ale aj veľmi výživnom dni nám Miško zakuril na tejto krásnej utulničke a doniesol dva batohy plné jedla od jeho maminky. No áno, chcem... Ktorú pozdravujeme, ako sa volá maminka? Milena, pozdravujeme Milenu. Veľkú pusu jej posielame všetci, veľké objatie, bolo to úžasné. Takže ďakujeme krásne za výrobu jedla a ďakujem veľmi pekne za distribúciu, presne tak. Ja to zhrniem, mami treba ľúbiť, hej. Tak, presne tak. A od včera tvoju silno ľúbime tiež, lebo večera bola... Určite ďakuje, večera bola fantastická. Aj raňajky boli fantastické, tak. Mali sme tu veľmi príjemnú komornú atmosféru, horela nám tu sviečka, už sme potom aj tak inštinktívne povypínali čelovky a súkali sme si do krkov rezne. A debatili sme, smiali sme sa, vymieniali si skúsenosti, názory a toto je veľmi príjemné na týchto čundroch. Že chlapi idú do hory, podebatia, nasytia sa mužské energie, ešte tu majú šarinku. Ináč na tejto SMPčke ja sa vždy tak tajne dúfam, že budem mať batoh stále ľahší, lebo z neho vždy niečo odžerieme, ale my odkiaľkoľvek odchádzame, mám batoh ťažší a ťažší. Lebo Miško nám doniesol, okrem toho, že nám jeho mamička napiekla a navarila, tak ešte nám doniesol proviant tyčiniek a ovocia, kade čoho. Však ale prepáč. Dajme tomu 2-3 kg jedla navyše, takže nezomrieme od hladu, takže... Vďaka takým dobrým. Pri tých výkonoch, ktoré dávate, lebo naozaj je to náročné, to ak si ľudia myslia, že v lete ísť SMP je náročné, tak v zime je to duplom. A preto ja stále hovorím, že máte môj obdiv a uznanie za to, aký výkony dávate, lebo to není sranda. Hej. Takže potrebujete proste nejaké suplementy k tomu, hej, proteíny a proste na energiu a tak ďalej, lebo to není. Nie, áno, to, presne to. To áno, len my to na tej zimnej nemáme kedy žrať, lebo oveľa ľahšie sa zloží v lete do travy. Takže... Keď si chystá človek ráno do vrecka, tak... Ale už sme sa poučili, už tie ľahko zjediteľné veci máme na veľmi ľahko dostupných miestach. Vačky, také tie bočné vačky na ruksakoch a podobne, aby sme si to mohli rýchlo nesúkať do huby. A sme veľmi žiční, pretože každý sa chce zbaviť svojej váhy v batohu, tak nedáš si, ponúknem ťa. Mám tu buchty a snežnice, nedáš si?
No ja som akože šťastný, že som sa odbremenil od tej váhy a v podstate toho všetkého jedla, tých tyčiniek a že pôjdem kvázi na ľahko, aj keď mám ťažké nohy. Mm-hmm. Ja za tie 3 kg jedla, čo si nám dal, tak my ti dávame 150 gramový časopis. Za čo vám ďakujem. Krásy slovenského od vydavateľstva Dajama. Tento časopis je úžasný, preštuduj si ho, toto je aktuálne číslo inak. Ďakujem, a možno, že Dajama a Living Slovakia vymyslíte nejakú áno, zaujímavú spoluprácu, je. Článok. Som tomu úplne nakladený. Takže sú rôzne druhy synergii. Presne tak. Ale každopádne v rámci turistickej komunity a lásky k prírode tie synergie sú dôležité. Mne teraz napadol, že ešte tu nechávame aj bývalý banán. Ktorý mal Mirko Patov. To je príspevok od Mirka. To je príspevok od Johnnyho, ktorý si ho odložil tam doma dňami do mojho vrecka. Dúfajúc, že bude banánové pyre. A teraz stačí už len zvariť a je z toho banánová pálenka. Takže teraz len tak vytlačíš. Jak tú poslednú kvapku, vieš? Tak my ideme ďalej. Ideme na Donovaly a z Donovalov ideme do Laviny, teda dúfame, že nie. Ideme zistiť, aký je stav pod Krížnou, lebo oteplilo sa, oťažel sneh, omočil sa sneh a ako Krížna je, z Krížnej padajú laviny aj na jar, keď je tam iba tráva, takže ideme zistiť, aké teraz ešte vyšlo slniečko. Ona ešte, slniečko sa oprie do mokrého snehu. Takže sa na Donovaloch poradíme s chlapcami z HZS, uvidíme, čo nám povedia, ale oni tak väčšinou hovoria, že netreba ísť, ale tak, dáme s nimi debatu. Mm-hmm. Každopádne začíname ďalší deň, tešíme sa na dobrodružstva s vami. Mm-hmm. Miško, ty s nami ešte chvíľku budeš, ale takto by sme sa ti chceli poďakovať za to, ako si sa o nás postaral, aký si skvelý človek a ako sme nadobudli nového kamaráta. A ja som šťastný, že som vás poznal, takisto, že som vám mohol pomôcť úprimne a nezištne. A keby bolo viac času, aby sme prebrali proste nespočet tých parádnych vecí o živote a o turistike, o týchto veciach. Za čo sa teším do budúcna, hej, že sa spolu... Presne tak. A ste úžasní ľudia, ktorí robia úžasné veci a keby bolo takýchto ľudí viac, tak by bol niečo krajší, hej? Za mňa to isté, ďakujem krásne, ďakujeme za prvý antík, mamino pozdravie. Na zdravie. Mamina bude šťastná inak. Myslím si, že... Zaslúži si to. Mhm. Áno, ja som na ňu hrdý a ľúbim ju ako každý syn nemal. A Milena vychovala si skvelého syna. Mhm. Ďakujem. Synátor sa ti podaril. Ahojte, ideme od útulne pod Kečkou smerom na Donovaly. Pôjde sa cez veľmi milú malú oblastičku s názvom Polianky. Tuto opodiaľ ide aj bežkárska dráha, ale je rozdelená od turistickej. Len aby ste mali predstavu, ako to vyzerá na tomto krátkom úseku, kým sa dostajeme na Donovaly, tak je tu takýto veľmi milý, pekný lesík. Tam hľa sú chlapci.
Priatelia naši, toto sa išlo včera. A toto tu nad Johnnyho hlavou. To sa ide dnes. Nepáčia sa mi tie oblaky. A dúfam, ako hej, oblaky sú jedna vec, ale hlavne, aby z nich nepršalo. Snežiť môže. Je dosť teplo na to, aby snežiť. Aha. Nechajme sa prekvapiť, ideme si dať na Donovali nejaký čajík a porozprávať sa s horskou službou, že či nám odporúčajú krížnu. Ak sa s nami budú ochotní rozprávať. Odchádzame z domčeka horskej záchrannej služby Veľká Fatra na Donovaloch. Ako zodpovední turisti sme sa boli spýtať, čo si horská záchranná služba myslí o stavu sváhov vo Veľkej Fatre. Tak sme to spolu preberali pri mape a chlapci nás ubezpečili, že tá ďalka ďal my pôjdeme, tak je to bezlavinozne. Malo by to byť v poriadku priechodné, kebyže sa necítime úplne bezpečne, tak by sme si mali dávať dostatočné odstupy od seba. To je dobrá rada aj pre vás, keď idete náhodou v niečom, čo je potenciálne lavinózne. Väčšie rozostupy medzi sebou, keď vás ide viacej. Prečo? Pretože budete potom dávať menšiu váhu na ten bod, kde by sa to mohlo otrhnúť. To niečo stávajú, tak pardon za audio. Takže dúfam, že táto informácia bola počuť. Takže my sa ideme teraz trošku osviežiť. Dáme si nejaký čajík a ideme hore. Akurát to počasie, no, sa nám veľmi nepáči. Ale tak hádam, nebude pršať. Takže držte palce. Máme to odobrené od horskej služby. Tak hneď sme na srdiečku a na duši trošku pokojnejší. Troška fúka. Troška fučíkuje, je tu ľadíček. Priatelia, uhadli ste. Sme na vrchu Zvolen. Aha. Sedlo Veľký Šulec. Kráľová studňa 505 do pola. Takže predsa len ideme. Predsa len ideme. Inak, by the way, z Donovalov je to dozvolená pešo asi kratšie ako autom. Po tejto hlbokej myšlienke aha. By som si dal kávu na Zvolenskom hrade. Tak a ideme hľadať Banskú Bystricu. Áno, asi. Pamätník sa napoval. Ale čo, akože, čo si ja myslím je, že pozri, tam je slnko, na Liške a Krížnej je slnko, to je medzi, toto je celé v mrakoch. A keď fúka odtiaľ, to znamená, že tie mraky fúka sem, takže keď prejdeme túto srajdu, tak tam by sme mohli mať fajn počasie. Toto hovorí teória. Tak, ale malo by sa to podvoľkne naozaj ako správať. Mm-hmm. Meteorológ Jonáš z SHMU VON nám predpovedal bezzrážkový priechod. To som nepovedal, ja som povedal, že na Liške a Krížnej bude dobre. Ale ja tak jemne dúfam, že tie zrážky budú snehové. Alebo aspoň vo forme tenisových loptiček zbrznutých, alebo niečo podobného. Nie, aby nám rozbilo gebulu. Ale nezaujímavé. Snehové. Dohodíme sa na snehový. Prosíme. Dva dni sme si od takéhoto... Trošku výrazol dých. To navialo do huby. Trošku sme si od tohto vetra oddychli. Ale asi si ho tuto znova užijeme. Už si ho užívame. Takže navrhujem ísť. Áno. Ak sa zhorší počasie, či sa vieme vrátiť na kľudný chrbát, kde malo byť zámetrie. To je skvelé. Ale my ideme na sedlo Veľký Šulec, 1006 metrov. Toto je veľmi pekný kolenársky úsek, čo ideme dnes. Hej. Neviem dýchať proti tomu vetru, tak asi to už schovám. Yes! Sneží!
My sme sa báli, lebo ideme pod takým mesitým oblakom, že čo z neho bude padať. Lebo dole na Donovaloch ukazovali, že v stredisku sú 4 stupne a hore na kopcoch, že je 0. A keď sme videli túto šedú nádheru nad nami, tak sme mali taký vabank, že 50-50, že buď to bude dážď, alebo to bude sneh. A toto sú presne tie úskalia SMPčky, čo sme spomínali aj na našej predošlej, že človek sa tu teší naozaj z maličkosti. Vtedy sme sa tešili napríklad, že prší menej. Teraz sa netešíme z toho, že nie sú zrážky, ale že je konkrétny typ zrážok. A síce sneh je veľmi pozitívny, pretože vo veľkej fatre, kebyže zmokneme a ešte v pomerne silnom vetre, tak by nám to mohlo celkom posrať deň. Ale keďže padá sneh, tak tu jásame, lebo to znamená, že budeme v suchu. Takže chceli sme sa s vami podeliť o túto emóciu. Ejo! Dobre, morálka je zatiaľ dobrá tým pádom. Kto vie, čo znamenajú naše EO a jehe a podobné veci? Znamenajú len zemný topor. Aj to, ak ste to počuli. Každopádne sme za Zvolenom, za vrchom Zvolen. A tak tu sa ešte stále pozeráme na Donovaly. Sme v takom príjemnom obláčiku. Posneškáva nám tu. Zatiaľ je to fajn. Stromy nás kryjú. Ale ten terén je taký všakovaký. Rozhodli sme sa si dať mačky, lebo ten sneh je pomerne mokrý. Ale takto. Aj tu. Aj tu išli nejakí lyžiari a nejakí pešiaci. Ale miestami sa to takto zabára. Miestami je to podložie trošku tvrdšie, že sa po ňom dá ísť, ale stále sa to mení. Takže je to tak na vašom rozhodnutí, že čo si obujete. My už sme veľmi, veľmi deprimovaní z snežníc, lebo v Tatrách sme si ich užili, aj vo Volovských. A oni ako sú široké, tak to bol dobrý prepad. Oni ako sú široké, tak dosť tam trpia členky a kolena. Takže sme sa rozhodli ísť mačkovať. A tak musíme si trošičku pretrpieť tie prepady do snehu. A tak veríme, že to bolo dobré rozhodnutie a hore sa nám tie mačky viacej zídu. A tak toto tu teraz vyzerá. Začali sme sa dobre prebárať, že toto bude náročný úsek. Prezuli sme sa z mačiek do snežnic. To je veľmi ťažké rozhodnutie. Prezuli z mačiek, aby sme sa nezabárali do snežnic. Sme nakoniec sa dohodli, prezúvame sa a nevieme si toho vynášať. Je to dosť lepšie. Je mi navracanie. Kríž na Here We Come. Pozri sa, tie moje stupa, ja ti budem hovoriť, pozri sa. Je to jednoznačne super. Takáto parádna, obrovská diaľnica. Ó, tam je rozcestník. Idem sa na neho pozrieť. Je to tu malebné. Čo by som však povedal, že možno sa tu človek trošku menej kocha. Ako na jar, alebo v lete, alebo na jeseň. Ale pokiaľ niekto má v láske zimnú turistiku, tak
si krásu v pohorí nájde. Tak či tak. A ako som mohol myslieť, týmto nepojdeme, ale pôjdeme sem. Kríž na 3 hodiny? Jasné. Jasné. Čiže 4 hodiny. Kráľova štucňa 3.40. Yes. Neviem sa dočkať. Priatelia, vidíme tu novú a starú značku za sebou. Čiže značkári sa tu činili. Priatelia, ja vám za túto činnosť ďakujem v mene SMPčkárov všetkých, nielen tých zimných. Nachádzame sa medzi sedlami Veľký Šturec a Prašnickým sedlom. Prašnické sedlo je inak najnižší bod našej dnešnej trasy. Ak ma pamäť neklame, je to 909 metrov, ale overíme si to ešte na najbližších záberoch. Ako vidíte, dnes je tu savo, je veterno, sichravo, pomerne nechutne. Krížnej sa, priznám sa, trocha obávam, ale mali by sme ju teoreticky stihnúť ešte za svetla. Tak uvidíme. Fakt by som ju nerad išiel po tme. Takýmto terénom sa tu zimný SMPčkár série. Teraz ja vôbec neviem, kam mám ísť toto. Toto akože má človek prejsť, hej? Toto je vynikajúce. Tu mám zlomenú palicu. A s jednou palicou chodím to a v druhej držím túto zlomenú. Čo je perfektné. Čakám, kedy si tu odlomím snežnice alebo niečo. Dúfam, že to ďalej ide do hentamtoho kopca zasratého. Čo povie s jednou palicou, super. Yes. Super. Toto je úžasné. Chlapci, ešte že neprší, nie? Ešte že neprší. Ale sem tam mi padne nejaký kus snehu do tej roztrepanej bulvy, čo mi tam treskol ten konár do oka rovno. Príjemné memento. Odtiaľ to ideme sem do tejto... Áno! Je tohto svinstva, do tejto vertikály. Než to je normálne na tej kamere, máš série, že to normálne nevidíš, ako to je hrozné. Je to rovnako hrozné, ako to bolo na jar. Je ďalší kríž bez lavičky. Áno, to je druhý kríž na svete, pri ktorom nie je lavička. Toto sa mi strašne nechce ísť. Mirko sa ide vymočiť, my sa ideme vykrcať. 3.15. Kráľova štúcňa. Yes. 2.20 krížna, určite. Určite. No nič, ideme. Sneží, to je. Same dobré správy. Čo mi prišiel o palicu, ako ste sa nedávno dozvedeli? Chceš sa prvý vyrozprávať, Mirko? Chcem sa vyrozprávať, všetci tí, čo išli SMPčku aj v lete. Dobre vedia, čo je to za úsek za Novalou. Teraz budeme v Prašnickom sedle. Máme s sebou výkon za Prašnické sedlo. Jedno lepšie ako druhé.
neskutočne nepríjemného. A ja osobne som teda už prelepený všetkým možným, aj počas dňa som sa dolepoval. Až som si udržal nohy aspoň v celku a neviem. Niektorí prišli o paličku. Som rád upozornil na Johnnyho palice, ktoré stoja za to, ale... Teraz nás čaká ďalší kvalitná sračka, kvalitná vertikála hore. A teším sa, že ideme... Krížno ideme po tme, čo je presne tak sa to má robiť. Odporúča 9 z 10 pohrebníctev, ale budeme musieť trafiť tú červenú. No, z aplikácie obrazali chlapci na HZDS, že máme ísť minimálne 3 hodiny. Teraz máme, ak sa nemýlim, už skoro 5. Teším sa na ten vietor hore. 16.50, 16.45, 17, 18, 19. No, hore bude fúkať? Bude určite fúkať. Najskôr o 8.00 si myslím, že tak nejak trénovať Krížnu. Že nebo vie čo? Znamená o 9.00 kráľová studňa. No až po 9.00, lebo to je tak cez hodinu. Ľahko, neviem čo tam bude, či sa dobre sa prezúvať. Teším sa na tú lúku ku Krížnej, to bude super. Tá, sa neviem, ja hoďte po sobe dočkať, lebo úplne najlepšie sa mi naozaj po tých rovinách. Lebo to je dobré, nikto som vyjebal na hlbokú snehu. Presne tak. Sme 280 metrov od Rybovského sedla. 263 od Rybacieho sedla. Terigáme sa na Krížnu. A mám zatrpkaný objektív, ako obyčajne. Krista. Ale ja vám ho, priatelia, vyčistím. Lebo našli sme troška závetria za stromami. Čaká nás ešte necelých 300 výškových do Krížnej. Očakávame tam dosť silný vietor. A v podstate dnes nás zaujíma vrchol Krížnej, lebo už to klesanie do Kráľovej studňa na to už... To sa už celkom teším, hej. 4 kilometre, pravda. A na Krížnu je to ešte 1,5? Tak asi. Na Krížnu pojedi presne. Pojedi presne, aby si bol spokojný. Jo. 1,3. Z toho 300 je Rybovské, kilometr. Yes. Chlapci, dobrodružstvo. Ale akože musím povedať, že dnešok mi dal peknú plakovku. Aha. Ako... Ja to zhodnotím, keď prídeme. Mám kopec. Áno, ale tak vieš, tak ako Tomáško povedal, že v tom najhoršom treba natáčať. Mne už síce vypla GoPročka, ale namastil som tam také veci, že super. Budú aj také tie off scény. Áno, áno. Kde sme si pať pustili Hugo na špacír. A to bude samozrejme pre členov. A keby vám dvom bolo na nič, tak spomeňte na to, že ja idem s dubovou palicou. Lepšie ako s bukinou. A pekne omrznutou. Lepšie ako s jednou palicou. Je pravda. Táto dubová palica, ak som tam išiel tou vertikálou, tak sa tak na mňa usmievala zo snehu. Vadíme sa. Vítajte na Krížnej. Osvietím, aký si pekne omrznutý. Vyzeráš jak na kráľovke. Ja sa tak cítim. Nie, ja som na sračku. Na sračku, páni. Tak rozprávajte vy, lebo ja nevládzem ani myslieť. Ja mám zapnutý mikrofón, takže... Takže krič. Pôjdem sem, aby ma bolo počuť. Ja je dobre, máš rukavicu? Fajn. Výstup na Krížnu a dneska vôbec celý nástup do Veľkej Fatry stál za... Bol grandiózny. Presne tak. Náročný jak prasa. Žiaľ Bohu, výstup na Krížnu sme už absolvovali po tme. Akurát sme hore. Tento blikajúci majáčik je veľmi povzbudivý. Ja osobne mám absolútne našalať nohy. Vďaka Bohu, že tu máme tohto horského zvodcu. Lebo ide jak horská koza. Áno, Mirko nabrhol energiu poslednú hodinu. Ale sú tu fajnové nárazy vetru, čo ma zráža na kolena. Nie je tu až taká zima, ale silno fúka. Teraz bude zima, ideme po hrebeň. Hej, teraz bude zimka, ale čaká nás...
Hotel Kráľová studňa, kde už sme ohlásení. Mali by sme tam byť za hodinku niečo. Teraz je tuším, že 7. Asi po 7, no už. Tak. Takže ideme tam, aby ste vedeli. Bolo to hrozné, ale sme všetci pokope, sme zdraví. A mrzí nás, že odtiaľ to nič neuvidíte, ale aj keby bol deň, tak celý deň bola krížna v hmle a nebolo by vidieť tak či tak nič. Poďme dole, chlapci, poďme. Tak si myslíte, že v lete je to masaker? Vyskúšajte si to v zime. Ak sa náhodou pomýlime s červenými, hlásime sa z Borišova. No! Poďme na Kráľovú studňu. Čaute. Sme na horskom hoteli Kráľová studňa. Bratrbo, jak sa cítiš? To je moja obľúbená otázka. Toto bolo ako to, čo sme dnes zažili. Dobrodružstvo, kurva. Dobrodružstvo? Nie, dneska sme boli veľmi, veľmi blízko s kapatiou. Dneska sme boli veľmi blízko mnohým veciam. No, a toto bol suverene najhorší, najnebezpečnejší a najviac zapeklitý úsek zimnej cesty SMP. A bolo to cítiť? Bolo to veľmi cítiť. Sme radi, že sme tu. Máme veľké šťastie. Buchli sme si turistické ubytovanie, čo je v takejto izbe pre 8 osôb. Ale vzhľadom na to, že vo vedľajšej izbe už je 6 osôb a došli sme neskoro, tak povedali, že nám dajú vlastnú izbu. Čo je pre nás inak za čo sme veľmi, veľmi, veľmi radi. Čo je tie prísnictva, čo mi krčia z batoha? Toho sa veľmi teším, že sa môžem už konečne zbaviť. Myslíš, lavinová lopata, cepín a lavinová sonda. Presne tak. To sa ja veľmi teším. Už sme sa rozložili trošku a... Už sme za Krížnou, čiže... Už sme safe. To sme si hovorili celú cestu, že keď sa dostaneme na Kráľovú studňu, že už je to dobré. Už je to dobré. A neviem, že či som si dneska tým, že som sedel na tom lade, či som si neprivodil vlka. To ma fakt neteší. A ešte k tomu... Nie, to sú SMP nohy. Ešte k tomu ma taký zasratý konár trafil rovno do šošovky. Rovno do šošovky a potom, jak mi do toho fúkal ten blizzard, tak to bolo super. A teraz ma dosť bolí očná bulva, ale vidím ťa, to je dôležité. Dosť si kričal. Hej, ja áno, áno. Aj keď som zlomil tú palicu a spadol som. Toto bol tak zlý terén. Ale akože masívny deň. Som rád, že bol s nami aj Miro, ktorý teraz sa kúpe v teplej vode. Mm-hmm. A teším sa, keď do nej pôjdeme aj my. Ináč na tomto úseku zúfalo chýba turistická infraštruktúra. Celou cestou od Donovalov až po Kráľovú studňu nie je ani len zasratá lavička. To je pravda. A na niektorých úsekoch je to veľmi zle značené. Veľmi, veľmi zle značené. Človek sa pozrie na nejakú vôbec lesnú cestu vertikálu, nie je tam žiadna značka. Žiadna značka. Moje nohy sú v takomto stave. Bojím sa si dať dole tie obvezy, ale dobre. Inak Miško Juršík mi volal, keď sme sa trepali na Krížnu a tak som ho vypoklonkoval, že teraz niekam. Dneska dokončil SMPčku a je na Dukle. Blahoželáme Miškovi. Gratulujeme ti, Miško. Je to král. Fantázia, to sú výborné správy. Presne tak. No, my sa poďme osprchovať a zalezame do našich mokrých spacákov. Hovoria mi chodidla, ty kukus. Áno, máme dosť mokré spacáky. A poďme spať. Teším sa do sprchy inak. A ja? 3 dni som nemal sprchu. No dobre, tak teda
Dobrú noc vám prajem. Pa, pa, la, la.